Dobrý deň, pán Miroslav. Máme pre vás pripravené dva návrhy vášho rodinného domu. Rešpektovali sme hranice pozemku aj to, že chcete dom umiestniť čo najďalej od cesty do tej kvázi najzúženejšej časti pozemku. Nedá sa to úplne celkom hore natlačiť, pretože ten pozemok je tam hore taký uši, ale urobili sme, čo sa dalo, tak aby sme mali dostatočnú šírku domu, ktorú potrebujeme. Čiže označujeme to ako variant C a variant D. Viacej si ukážeme na pôdorysoch. Tak veľmi stručne povedané, veľký rozdiel je v prvom nadzemnom podlaží, kde máme variantne vyriešené dve koncepcie rozmiestnenia miestnosti. Takže buď máme atrium, alebo máme v tom mieste terasu. Čiže každý z nich má svoje pre aj proti, poďme si to pozrieť a uvidíme, že čo z toho vyberieme, alebo či budeme pracovať na niečom inom. Tento variant označujeme ako C-čkový variant. Umiestnili sme dom čo najvyššie, ako sa vám dalo. Tým, že je ten pozemok úzky v týchto horných pozíciách, tak som tu nedal celý dom. By to bolo veľmi také stiesnené. Vstup na pozemok, respektíve príjazd, bazén, na ktorý nám svieti slnko od východu až na západ, neskore západné slnko sa tu už nedostane skrz dom, ale máme bazén tak blízko k domu, ako sa len dalo dať. Takto vyzerá prvé podzemné podlažie, vstupné, kde sa dostaneme s dvoma autami do garáže so štyroma štvorkolkami. Tutok, peši vchádzajú cez foyer, kde máme nejaké malé sedenie. Garáž je prepojená aj s foyer, aj s tou ostatnou časťou. Je tu podľa požiadavky takáto kúpeľňa, kde je váňa, vecko, umývadlo, sprchovací kút a pračka so sušičkou. Čiže máte to blízko pri týchto štvorkolkách, čiže bude sa to dať veľmi ľahučko ošefovať. No, tuto máme sklad lomené TZB s nejakým takým veľkým šatníkom. Tuto vchádzame do výťahu a ideme o poschodie vyššie. Tu sa dostávame na prvé nadzemné podlažie, na to hlavné. Celý dom je rozdelený na dve časti. Tu je jedna taká privátna časť. Akorát je tu kúpeľňa pre hosti a návštevy. Tu je kúpeľňa pre detské izby. Máme izby 3. Ktorá bude hosťovská, ktorá detská, to už je na vás. S tým, že v tejto druhej časti domu máme obývačku, jedáleň, kuchyňu, komoru. Toto v strede je taký otvorený priestor z suterénu hore na prvé nadzemné podlažie. Máme takú otvorenú galériu. Tu je výstup dozadu a západné slnko vieme chytať alebo získať do domu aj cez toto relatívne veľké okno. Hej, čiže tu je pekný gauč s osedením, televízor. Rozmer je celkom slušný, 7,2 metra. K
krát nejakých 6 metrov má táto obývacia izba. Obývačka s jedálňou sú prepojené takým, by som povedal, menším prechodom, trojmetrovým, ale aspoň sa nám to tu nebude miešať. Máme tu dosť veľkú a veľmi zaujímavú terasu, celú prekrytú. A ešte je dôležité povedať, že v tejto časti obývačka s terasou majú vyšší strop. Tu to môžeme takto vidieť, kde štandardne okna majú výšku v tomto dome 2,7 m. Akurát v tejto vyššej časti máme 3-metrové okna a 3,4-metrová svetlá výška, nakoľko tu vieme ešte urobiť také malé vybratie. No sme tam cez 3 metre isto. Hej, čiže aj táto terasa, aj táto obývačka, tieto dve miestnosti. No a tu už máme kuchyňu, jedálenský stôl. No a ten varný ostrov sa skladá až z 10 modulov, čo je o jeden modul navyše, ako zvykneme dať, má 3 m x 1,2 m, je tu dosť veľa odkladacích skriniek, je tu obrovská komora, čiže máme sa tam kde zmestiť. S tým, že ak by sme chceli využívať nielen túto terasu, vieme ísť ešte aj za dom, chytať západné slnko a vieme sa tam dostať cez jedno rameno schodiska. Takže z kuchyne takto vybehnete vonku. No a toto je druhé nadzemné podlažie, kde vychádzame z výťahu alebo po schodoch do takého jedného priestoru. A tu máme wellness, relatívne malý. Je tu proste sauna pre dve osoby, sprcha, dve lehátka, výhľad na juh. A až chcete vyjsť zvonku, tak tady sa dá dostať na terasu nad prvým nadzemným, s tým, že toto je zvýšený strop nad obývačkou a terasou. No a tu už je apartman. To znamená šatník, kúpeľňa, spálňa. Spálňa je dosť veľká, čiže máme tam ešte priestor, ak by nám bol napríklad tento wellness malý, tak vieme to tu trošku posúvať s touto priečkou. Zatiaľ mi to tak pekne celkom hrala, že som to nechcel ďalej posúvať. Spálňa má 3,5 m x 4,1 m, čo je celkom dosť. Na to, že je tam len postiel a nič iné. Šatník, vaňa je tu vymyslená takým spôsobom, že by bola prepojená so spálňou. Kúpeľňa so spálňou by bola pomocou vane takto zaujímavo prepojená, ale vieme tu rátať, aj my tak rátame s nejakým sklom, že by tá vlhkosť sa nemusela dostávať všade do celého priestoru, aj keď si nemyslím, že by to mal byť problém. Čiže tu máme takúto vaňu uprostred v tom priestore, dve umývadlá, vecko a za rohom je sprchovací kút. Aj tu je možnosť uzatvorenia toho priestoru, aby to vecko aj tak je dosť celkom tak zašité tam vzadu. A tu by sme isto dali nejaké parádne veľké zrkadlo a celkom v pohode priestor. Toto je variant označovaný ako D. Najväčší rozdiel medzi tými dvoma variantami je v prvom nadzemnom podlaží, v tomto. Hej, kdežto pre porovnanie. Toto bolo C, toto je D. Tu
Túto časť v predchádzajúcom variante mali takú veľkú cez okna cez dve podlažia. Vyzeralo to tak celkom honosne, že sme ešte prepojili takýmto obaleným žalúziovým kastlíkom okna. Vyzeralo to tak akože tak luxusnejšie, tak väčšie. A kdežto tu sme to držali viacej tak pri zemi, tak horizontálny efekt, aby sme tu docielili v tomto variante D-čkovom. S tým, že takým zaujímavým prvkom je práve tento náš obľúbený prvok, ktorý používame dosť často. Kde sme takto zapojili jednu hmotu, kde sme prepojili jednu hmotu terasy s druhou. Bazén je trošku inak pootočený, opäť je tu Infinity Pool, to znamená neviditeľná hrana po týchto dvoch stranách. A tu mám vytvorené také malé atrium. Čiže tá situácia je veľmi, veľmi podobná. To umiestnenie domu zostalo také isté. Ako tu už ďalej sa nám to neoplatilo tlačiť ten dom, pretože sa celý ten priestor dosť zužoval a bolo ho ťažko už využiť. Súterén je taký istý, ako bol v predchádzajúcom návrhu. No a ten hlavný rozdiel je na prvom nadzemnom podlaží, kde táto hosťovská izba na kraji je už o niečo väčšia, ale máme tu nejaký takýto priestor, ktorý sa dá využiť na nejaké tajné odkladanie. Opäť máme dve kúpeľne, výťah, východ vonku, máme tu galériu vnútri. No ale tu už miesto obývačky vidíme atrium. Čiže celá tá denná zóna je v takomto jednom peknom priestore, pravouhlom. To celé vyšikmenie sa stráca tu, čiže keď idete po chodbe, tak tu sme už uvažovali o takom krbe, ktorý by tak trošku zasahoval do toho priestoru. A ďalej sme sa tomu krbu nevenovali zatiaľ. Ešte opäť máme veľkú kuchyňu, takú ako sme mali predtým. Máme tu jedáň, ako sme mali predtým, jedna telka pre jedáleň, druhá telka pre obývačku. No a zase je tu terasa, kde máme opäť obývačkové sedenie, nejaký stolik na kávu a bazén veľmi blízko pri terase, že by to nebolo ďaleko. A na konci samozrejme komora. Opäť dozadu vieme takto vybehnúť na túto zadnú terasu. Čiže tento variant D-čkový je taký, aký sme možno že chceli na začiatku, ale sme sa tomu nejak bránili. Vyrobili sme taký jeden rovný. Čiže tento variant je o tomto tváre, o tom účku, o tomto atriu. A hore na poschodí je to isté, akurát je tu iná terasa. Máme tu komín, ktorý sme predtým nemali. Takto. Predtým bol ten komín v takomto rohu a teraz máme v tom rohu rohové okno. Tu je komín, ktorý nám zároveň robí nejakú podpornú konštrukciu pre strechu, ktorá takto trčí. Čiže toto je prekrytá terasa a toto už je vonkajšie sedenie. My sme tu dali zelenú strechu. Poďaľ sme dali zelenú strechu a tu by bola terasa prepojená s tou nižšou terasou. Tiež to by sa zaujímalo.